Zdravím vás Fifko pri tomto do pohody Freitagzeit Nummer 6 s Duškým. Ty už som jak Kitty. Teraz pôjde intro, hej? Nie, teraz pôjde... Fuj, to je smrad. Teraz pôjde... To je smrad, to je vôňa. Deutsche Vaterland. A ty ideme. Takže ako vidíte, už tu není Kitty, som mu vyhodil, lebo tá nemčina to bolo niečo strašne zle. Tuto Duško povedala, že až to zvládne lepšie ako ona. Fakt sa to nedalo počúvať vôbec, mi na to stále nadávalo. Tak som ho sem doťahel a si zhodil papier. Jak som zhodil papier? A ideme teda na to. Som to celé dokrčel. Ja som dokrčel. Johan, to si kusol jazyka. Dobre. Johan, to jak som menoval, Johan? Johannes Wolfgang. Johan Ale to Wolf... znie viac cool potom. Johan... A že ja to neřeknu. Teraz neviem, či paroduješ Goga alebo Gretku. Ja neviem. No, to sa nedá. Johan Wolf... Ja to musím tak epicky povedať a ty furt sa smeješ. Johann Wolfgang von Goethe. Počkaj, to ja musím povedať. Tak som povedal ja. No. Ja to mám povedať. Johann Wolfgang von Goethe. Prometheus. To si prehnal, hádam, nie? To má byť. Goethe. Prometheus. Toto bolo ešte horšie. Čo ty mi pokazíš? Johann Wolfgang von Goethe. Prometheus. Dobre, že? Ani ne. Nevadí. Bedecke deinen Himmel sehen. Cože? Práv zajacu, aby bola hrdá. No, červený ksich. To najväčší Freitagzeit. No. Bedecke deinen Himmel Zeus mit Wolkendunst und über Knappen gleich der Winseln köpft an Eichen dicht und Berge schochen. No. Musst mir meine Erde doch lassen stehen und meine Hütte, die du nicht gebaut und meinen Herr und dessen Blut du mich beneidest. Ich kenne nicht Hermers unter der Sonne als euch Götter. Ich nähren kümmerlich von Obersteuern und Geberst auch eure Majestät. Und dabei waren nicht Kinder und Bettler hoffnungsvoll geboren. Da ich ein Kind war, nicht wusste, wo aus, wo ein, kehrte mein weißes Auge zur Sonne, als wenn drusser wär. Ein Ohr zu hören meine Klage, ein Herz wie meins, sich des Beträgte du zu erbarmen. Wer half mir wieder der Diktaten Übermut? Wer rettete von Tode mich, von Sklaverei? Hast du's nicht alles selbst vollendet? Heilig Glückens Herz und Glückes Jung und Gut, betrogen, Rettungsdank, den Schlafenden da droben. Ich dich ehren, wofür? Hast du die Schmerzen gelitten? Ja, des Beladenen? Hast du die Tränen gestillet? Jedes Geängstetet? Hat nicht mich zum Manne geschmiedet. Die allmächtige Zeit und das ewige Schicksal, meine Herren und deine? Während du etwa, ich sollte das Leben hassen, in Wüsten fliehen, weil nicht all Knabe morgen belütes Träume no. Hier sitzt ihr vor mir Menschen, nach meiner Bilder, ein Geschlecht, das mir gleich seid zu wiederweinen, zu genießen und zu freuen sich, und dein nicht zu achten, wie ich. Som spálil papier.
On sa normálne zlákol, jak som si to zbadal. V periférnom videní normálne. Fuj. To bola super Freitagzeit, čo? Dankeschön. Teraz by som mal niečo povedať. Som spotený jak pes, lebo sme to tu pol hodinu pripravovali. Ty si to tu pol hodinu No, susedka, ale popíjali si tú Škótsku. H2O. Ľudia, mám pre vás jednu info, takú veľmi dôležitú. V popise máte link na jednu fotečku. Je to taká súťaž do takého Super Teens časopisu ABC. Všetci to kúkajú, všetci to kupujú. Neviem prečo, ja som nečítal si to. A kto? C. Počkaj, ty myslíš ohník. Ne, ABC, taký časopis pre takých, proste také deti, čo majú potrebu čítať. Myslíš svoju sestru? Keď bola Češka, tak áno. Je tak, no. A proste je tam link na takú fotečku a je to súťaž o najlepšiu fotku. Takto by som sa cvakol s duškom, ale spravil som to z Kitty. Takže ide o to, že každú... Ty svrlivá tá noha strašne. Počúvaj ma, trošku profesionality poprosím, hej? Počkaj. Ako skrabeš sa tu na nohe, celý fraj, tak Ja som kúkal tie je to celé zlé. ne for fans, ale také tie for camps výstupy a tam furt, keď bol nejaké video, všetci skrabali na nohách. Buď tam bol Matúš a Exploited a Matúš sa stále skrabal, alebo tam bol Proxy s tým oným Fivko, a stále sa skrabal ten Proxy. vážne si chceš nastavovať latku na level Matúš Exploited? Počkaj, ne, to som iba to prirovnanie, že oni sa tiež skrabajú nohy a ľudia to pozerajú, tak ja si tiež skrabem nohu a tiež mám doštípanú celú. Aj oni majú doštípané nohy a ja mám doštípané nohy. No tak vidíš, aký sme si podobní. Skoro. Kaž sa na to už radšej. No a ja som trošku odbehol od témy. Tam išlo o to, že každú hodinu tam vydať 5 hlasov, ani sa nemusíte registrovať, iba také 4 písmenka opíšte, to je taký test, či nie ste retardy náhodou. Dúfam, že prejdú všetci. Mali by. Sa pozerám na teba. A každú hodinu sa dá dať 5 hlasov, tak... Počkaj. Jedna taká vec. Keď ty rozprávaš, tak hučíš. Keď ja rozprávam jak človek. Potom to budeš zhlasňovať a konšpirátori sa budú hrnúť znova. Zase tu budú všetci... A čak nevadí, o to ide. Keď je tu Kitty, tak tiež je úplne ticho, ja tu kričím. A ju musím zhlasňovať. Ani nie, lebo to by potom bolo počuť, čo hovorí. Jaj. V linke je teda popis... Ty kokos, som zabil, v popise je link. V popise je link. Ja držím Boha pomsty. A máte tam odkaz na sexy fotos z Kitty. Si je pasak, alebo čo? Dobre, no ale fakt, tieto hlasy proste potrebujem. Mne to tam úplne ma potrolili a neukazujú tam moju fotku iba cez ten link jeden. Úplne takto ma okašľali. To nemám rád. Ale tak dúfam, že aspoň nejaké to 10. miesto, že by som dostal nejaký ten ruksak. Taký ten miast na nič, ale je to proste prečo, ja chcem vidieť, že koľko hlasov mi dokážete dať. Momentálny stav je nejak, že prvý má 1000 a Fivko má 30. 500 iba. 500. Keď si pozeral naposledy. Sa to potom on mi zobrali stoličku moju. 5 Freitag, tak to som mal, a on teraz sadel. On sa tomu hovorí odborne kreslo, ale v pohode. Čo som povedal? Stoličku. Stolička. Freitag stolička. Freit stolička. To je skôr kreslo. A ja mám túto, ty kokos, no pozri sa na to, toto. No ale chcel si použiť toto. No a na tom sa dáva Kitty a mňa by to rozpúčil, si povedal. Takže porovnávaj môj blbý nápad s svojím blbším, hej. Mám vyzerať znechutene, alebo že mi to vôbec nevadí? Máš vyzerať úplne, že som rád, že ma pozeráte. Sme rádi, že nás pozeráte. A čo znamená ten názov? To je Prometheus, to je taký ten bojovník s dlhým mečom, že? Prometheus? Či to je boh? Nie, Prometheus je poloboh, no, ktorého, to je Gilgamesh, ktorého zoslali na zem kvôli niečomu, ale pointa je, že ukradol z gréckeho neba oheň a priniesol ho ľuďom a ľudia sa potom strašne tešili a potom ho prikovali k nejakej skale a potom prišiel vždycky orol a žral mu pečinku. Pečinku? To bola strašne dobrá, a tento priniesol oheň, ešte že ho máme. No ty si ho spálil skoro. Keby nebol ale vieš, čo bola fasa? Že bol nesmrteľný jak Fivko na futbale. S tým tančikom. Čo? Čiže tam si bol nesmrteľný, nie? Neviem, o čom hovoríš, ale... takto. Keby nebol Prometheus, tak není Freitagzeit Nummer 6 a není tu tento oheň. A máme tu aj takú tú kultúrnu vložku, jak sa hovorí. Lenže existencia Prometea nebola dokázaná. A čo je toto? No to je výplod gréckych báj a legend. No to je výplod Goetheho. Ktorý asi čítal grécke báje a legendy. Jakšia legenda, niekto musel priniesť ten oheň.
Áno. Ale ja si pamätám, že sa už na nej písali, že došli takí tí cigáni s kameňmi, robili takto a bol oheň. Aj v reklame to jedné bolo, nejaké auto. Tak tam robili a zrazu tam bol oheň. Napadol mi perverzný vtip, ale nechcem, aby tento kanál upadal. Nechceme to ukončiť. Dobre, takže... Ale nejak epický kokos, vole. Jak to ukončíme epicky? Nejak po nemecky by si mal dať nejakú vetičku. Je mi teplo a už to chcem ukončiť. Es ist hot und ich bin hotet. Es ist warm. Ich bin warm, Fifko und Und er ist Almo Feuer kaputt. nicht. Oh mein Gott. Feuer ist kaputt. Ježiš, som sa zase popálil. Feuer ist kaputt und Freitagzeit ist over. Over Freitagzeit und I'm getting high. ist alles. Das ist alles und jetzt palec hore po nemecky. Ubertumben. Ubertumben. Ne, počkaj, Uber je nad. Ubertumben, Video, danke schön und Link Popis v linku. Všetko tam máte. Der Description. Takže som chcel povedať iba toľko, dušky, že les do nejakej dzúry a tam buď ticho. Chus. Čau. Ideme. Už? Áno, ostro. Jesus! Zdraví vás Fifko pri... Zdraví vás Fifko pri Freitagzeite Nummer 6. Ne, to povedal, inak som to chcel povedať. Ich kann ja nicht armeras. Čiviri! Ty ale strašne vrieskaš, si zhodil zapálky z toho. Rudka venku z auta točí, ide Paťo. Audina, 6 liter, serem na to. To nemá byť serem. Ja viem, ale ja som slušný chlapec. Z dediny.